Už je tu 1. marca a my vás vítame pri pozeraní kolážového vysielania S vami a pre vás. Dobrý deň. A v tomto vysielaní dnes prinášame prehľad udalostí z nášho prostredia, no dozviete sa aj, ako ubehla prvá tohtoročná schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Keď ide o udalosti v našom prostredí, tak tu je Pazovská viniáda, tu je Zuzanská zábava, ale aj priatky, ktoré organizovalo Združenie pazovských žien. V relácii sa dozviete aj trochu viac o Popovcovej strede. No, uvítam aj moju kolegyňu Andželku Máli, ktorá v piatok odvysielala 2000 vysielanie o kultúre a je to rozhlasová relácia Kultúrna dimenzia. Verím, že sú to všetko dobré dôvody, aby ste nasledovné chvíle strávili s nami, ale samozrejme, aby ste nás pozreli aj po ukončení tohto vysielania, lebo pokračujeme so seriálom, ktorý je venovaný príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Prvá tohtoročná schôdza našej národnostnej rady sa uskutočnila v stredu večer v Novom Sade v priestoroch zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny sa tohto roku stretla prvýkrát a odkedy pracuje v aktuálnom zložení už 14. krát. 17 bodov rokovacieho programu si vyžiadalo vyše 2,5-hodinovú koncentráciu 22 prítomných členov. Zasadnutie otvorila viedla predsedníčka našej rady Libuška Lakatošová. Toto zasadnutie národnostnej rady je veľmi dôležité pre nás všetkých, aj pre mňa, aj pre členov Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, lebo sme tu vlastne zvážili prácu vlaňajšiu a schválili plány a programy a finančný plán na bežný rok. Že bolo aktivít veľa v roku 2019, bolo. O tom svedčia aj správy, aj debata, ktorá sa tu viedla. Každý výbor ponaosob naozaj mal strašne veľa aktivít. Snažili sme sa všetky prostredia zapájať, všetky oblasti, aj keď ide o kultúru, aj vzdelávanie, aj informovanie, aj úradné používanie jazyka a písma. Správy sú schválené, plány sú na rok 2020 ešte ambicioznejšie. Boli sme úspešní podľa mňa v roku 2019, verím, že sa nám bude dariť aj v roku 2020. Pravda, že za pomoci spolupráci všetkých aktérov, aj účastníkov, aj podujatí, aj školení, aj táborov, aj tých, čo nás financujú. Viete, je vôľa maximálna, ale niekedy financie na to nestačia. Rozpočet je taký, aký je, trošku je navýšený, ale hneď poviem, plánovaný vzhľadom na rok 2019. Či sa uskutoční, chceli by sme, aby sa nám to podarilo a aby naozaj sme plán, ktorý sme si naplánovali pre všetky výbory, zrealizovali maximálne. Všetky správy o minuloročnej činnosti výborov, ako i Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, Múzea vojvodinských Slovákov a novinovo-vydavateľskej ústanovy Znehla z ľudu, boli takmer jednohlasne schválené. Najpalčivejšiu diskusiu vyvolal plán a program práce Výboru pre kultúru na aktuálny rok a najväčším problémom, s ktorým naša národnostná rada bude bojovať aj naďalej, je rapídny pokles počtu slovenských žiakov na našich školách. Úvodom relácie som povedala, že v štúdiu uvítam moju kolegyňu Andželku Máli, pretože ona v piatok slávila 2000 vysielanie Kultúrna dimenzia. Ja budem hovoriť po slovensky, ona po srbsky, lebo sa tak rozumieme. Andželka, vítejte. Pozdravím sve naše slušavce i gledavce. Slušavce kažem zato što mene slušaju na radiju pre svega, a gledavce je levo. Govorimo za radio televiziju Stara Pazova. Sve su to naši sugrađani, mnogi od njih su moji dobri saradnici i prijatelji čak. A kako imam običaj da kažem, slovački čitam, prevodim, pevam, ne govorim. Kaže zašto? Pa zato što me razumete i tako kad govorim i srpski. Kao i ja vas. Preto som vás aj pozvala do tejto relácie, lebo vo vysielaniach často máte úryvky zo slovenských predstavení, piesní a tak ďalej. No tomu sa venujeme neskoršie. Možno najprv tie prvé dojmy po jubilárnom vysielaní Kultúrna dimenzia, ktoré ste vysielali priamo z divadelnej sály za účasti početných hostí a kde sa tiež spievalo aj po slovensky. Pa
bez obzira na samu kulturnu dimenziju, na talasima radija program je išao na srpskom i slovačkom i za mene je to normalno jer su naši slušaoci iz tog nacionalnog miljeja. Naši sugrađani, naši susedi, prijatelji ovde, Romi, Hrvati, svi drugi razumeju sasvim dobro srpski i slušaju nas, a Slovaci govore svojim jezikom, pevaju na svom jeziku, pišu i kao sastavni deo tog miljeja u kome živimo, smatrala sam da u kulturnoj dimenziji sve to treba da bude zastupljeno. I kada smo obeležavali godišnjice radija, uvek smo imali, meni je to pripadala čast da pravim neke programe, pa smo uvek imali i slovačku pesmu. A u kulturnoj dimenziji smatrala sam kada naši prijatelji koji se bave bilo čime govore slovački, pa čak i kad smo imali goste, Poljake, Ruse, Rusine, minimalni prevod je išao jer se ipak slovenska duša i slovenski jezici razumeju. Prave često njekedi komunikujem, ako sa nječo preloži, ja vas pitam o radu ako to povedać po srpski, vi ste prave nedavno mi telefonovali, že ako preloži ime klenoti, no povedće mi ušte raz, či ste spokojna ako dopadlo visjelanje kulturna dimenzija 2000? Ja još ne mogu da dođem k sebi od svega, zato što toliko je bilo ljudi. Osećam pomalo i krivicu, jer neki ljudi koji su stigli pred sam početak ili kasnije, jednostavno nisam ih ja dočekala kako sam želela, ali kad sam delila pozivnice, uvek sam govorila dođite malo ranije. Sala je bila puna, bilo je čak ono što me pored ljudi iz sveta politike i kulture, saradnika iz kulturno-etničkih društava sa kojima radim i kao kulturni radnik i kao novinar, bilo je zaista puno naših kolega i mojih rođaka, prijatelja, komšija, ali na moje veliko zadovoljstvo bilo je dosta i mojih slušalaca koji, kad smo pozvali u prošloj emisiji, koji su se, eto, odazvali i sve to me čini zaista zadovoljnom, jer iskreno rečeno, nisu uvek na mom putu od 53 godine, bez malo 15. maja će biti 53 godine, od kad sam najavila prvi eksperiment Radio Vojke. Ja sam svih tih godina ovde, ali 10 godina volonterski, pa sam se onda zaposlila 1. februara 1977. Pa sam onda imala takav status, slušalci znaju da je uvek najviše emisija i priloga bilo iz moje mašine za snimanje, bez obzira da li je to bio uher ili kasetofon ili ovi digitalci. Meni nikad nije bilo teško da ja odem. Rekla sam u više navrata, ja sam mnogo više uživala radeći taj posao u otkrivanju novih ljudi, novih događaja, novih mesta, zanimljivih stvari, nego posle u tom nekom rezultatu, da kažem, ja, emisija mi je bila super, ja to nikad nisam rekla. Ja sam uradila emisiju na način na koji sam smatrala da treba da uradim. Kao i svaki prilog i emisije drugog tipa. Unoseći uvek deo svoje duše u to. I ti sama znaš, sarađujemo dugo godina, da nikad nije isti početak. Kažem, za bilo koju emisiju kažeš dobar dan ili pozdrav slušalcima ili dobar prijem želimo, jer to je neka kultura komunikacije, ali sve drugo gradiš temu izvlačeći ono što je srž. Velja terenov, velja udalosti, ktore ste sledovali, velja ste davali seba do všetkeho. A čistje, a koliko bi dostali? Pa upravo počela sam na tu temu. Nikad nisam mogla da se izdvajam među kolegama po plati. Bila sam jedno vreme vede urednik srpskog programa, to baš pred one promene velike 88. i 89. godine. Čak i radio me gurno u ono vreme u Komitet Saveza komunista. I tu sam radila po svojoj savesti. Nisam razmišljala, kao što su neki ljudi mi govorili, da treba sve da učinim, da sednem u fotelju prvog čoveka ove kuće. Mene funkcije nisu zanimale. Ja imam i želju i volju da radim, da otkrivam neke nove stvari.
Pa čak i kad sam poslata na biro 2008. godine 1. februara i sve, ja sam ostala i dalje novinar. I zadržala sam da radim ovu svoju emisiju. Čak i onda kad su je zaboravili u dogovoru sa opštinom posle privatizacije, eto, našli smo načina, opština je podržala to kroz projekat, hvala im, jer su, eto, našli se ljudi koji su to cenili. Pored, treću nagradu sam dobila 81. godine za emisiju koju sam radila o amaterizmu u opštini Stara Pazova. Jedan naš saradnik ovde je, kad sam želela za Ondrikov memorijal, da iz te emisije izvučem snimak Bači Đurkovog glasa, jer mi je on govorio stihove za početak emisije, smrsio tu emisiju i bacio. Meni je to bila velika tuga. Da je Žega bio za miksetom, prvo ne bi mu se to desilo, a drugo i da se desilo, on bi nju namotao polako i razmrsio. Ovako završila je u korpi za otpatke. Dobila sam prvu nagradu za kulturnu dimenziju 87. godine. 81. sam dobila plaketu Svetlost opštine Stara Pazova i Saveza amatera za dotadašnji rad, doprinos na razvoju kulture u opštini i informisanje iz kulture. U to vreme znam da je Ratko Čoloković bio predsednik kulturno-prosvetne zajednice Stara Pazova, jer 70. godina je plaketa ustrojena. Jedno vreme plaketa nije dodeljivana, pa smo je obnovili 2011. u Savezu amatera i ja sam za tu prvu godinu dobila plaketu Svetlost za, pa moglo bi se reći, životno delo u to vreme, 45 godina svog ovog rada u kulturi i informisanju iz kulture, gde se predstavlja i kroz informativni program, ali kulturna dimenzija ipak tu bila centralno mesto. I dobila sam, moram pomenuti, iako sam nekih godina davnih mnogo više radila u kulturi u Vojki, dobila sam priznanje 13. januara u Vojki za doprinos razvoju kulture i kao kruna svega 2012. u proleće zlatnu značku Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Ja se obično nasmejem, znaju moji prijatelji, kao što ste videli i na samoj svečanosti, uvek malo bocnem, pa sam rekla da se, nažalost, samo od svega toga ne mogu platiti računi, jer nikad platom nisam mogla da se posebno podičim za sve godine rada, ali mislim da suštinski u ovoj zemlji i nema previše ljudi koji time mogu da se diče, ali ono što mogu, to je da mogu da se dičim svojim radom. V každom prípade verím, že aj veľký počet hostí, čiž účastníkov programu, svedčí o tom, že si vás vážia, lebo sa zúčastnili toho jubilejného vysielania. Vy pokračujete teda na budúci piatok 2001. vysielanie Kultúrna dimenzia. Pa 2001. Kultúrna dimenzia, narednog petka u 17 časova, doneće onako novinarski, mislim, izvod iz onog što je pokrajinska sekretarka Dragana Milošević rekla sinoć na svečanosti, da čuju to i oni koji nas nisu u petak slušali. Možda koju rečenicu onog što je rekao kolega Nino Brajović, generalni sekretar Udruženja novinara, i vidjet ću još da li ima nečeg posebno značajnog za kulturu. Ne za mene, meni je bilo malo i neprijatno od silnih hvala, ja nisam navikla na to. Više sam navikla da me kritikuju nego da me hvale, a nekad se osjećam baš i reagujem tako malo neprijetno kad me previše hvale. I iako sam svesna da je ovo bila takva neka prilika da ljudi govore to, meni je bilo dovoljno što ih je bilo onoliko i ono cveće, ne znam, možda bi neko rekao da je to bez veze, ali ja sam svim prijateljima koji su doneli cveće rekla da ga stave duž one pozornice, da podelim tu lepotu sa svima vama koji ste tamo bili ili onima koji su to videli. Prijatelji sa radija nisu mogli, ali ovi sa naše radio televizije su mogli u 21 sat da vide. Jer, mislim, sve ono što je lepo, kao što se trudim da u kulturnoj dimenziji prenesem ljudima sve ono lepo što imamo. Bavim se ja i kritikom, znam da budem ja i bezobrazna i oštra i sve redom, ali više volim
da govorim o lepom, o uspesima, o nagradama, o svemu onom što naši ljudi u kulturi i umetnosti postižu. Trudit ću se da to radim i dalje. Idućeg petka pričat ćemo malo o mačkarama. Nismo mogli sad ovog petka, iako su prošle. Pa Zuzanska zabava, pa koncert učenika muzičke škole Ljubinka Lazića u Vojki je bio. I imaćemo, moramo da najavimo i šta nam sve mart donosi. Eto, ti ćeš me malo zameniti. Ja ću, subota je rok veče u Vojki, pa ću ja to ispratiti, a ti ćeš malo sa Macom ovaj humanitarni program, pa ćemo mi to sve u petak spakovati u kulturnu dimenziju. Дяка за участь в релації. Верим, що в такій-то співпраці будемо покращувати ще довго років. А самозрейме, нех са культурна дивензія почує ще веле років на програми радіо, телевізії Стара Пазова. Дяка і тебе. І хвала свим нашим слушавцям, глядавцям, сарадницям. Ідемо далі. A o kulture mi informujeme aj v rámci slovenského programu a relácie s vami a pre vás. Takže na rade je teraz príspevok o Zuzanskej zábave, ktorá bola v Starej Pazove minulú nedeľu. Na priedkach sa ženy venovali ručným prácam, ale bola to príležitosť, aby sa ľudia stretli, porozprávali. Nevystali ani žarty a piesne, a tak to bolo aj v nedeľu večer, keď sa na javisku vystriedali všetky generácie. Spievali a tancovali najmladší, ale aj dospelí, afirmovaní speváci. Zatancovali detské súbory, tiež folklórny súbor klasy. Cez choreografie, ako sú chvála Bohu, dobre mi je, keď si ma videla veľmej Opilýho a Uhaľamov na priedkach. Boli predstavené prípravy na priedky, ako aj komické situácie na nich. Režiu programu mal na starosti Zlatko Ruman, choreograf. Ako čo som ja už tisíckrát spomenul, že proste choreograf a organizátor nikdy nie je celkom spokojný, ale ako prešiel sám program, myslím, že sa divákom páčilo a proste nemôžem ani ja voľa čo veľa zazlievať. Takže tanečníci si to pekne odrobili, speváci pekne spievali, orkester hudol, hral bez chybe, takže spokojný som. Vy ste praktické choreografiemi zahrnuli celé tie prípravy na priatky vlastne od vymetania ulice a domu, keď prichádzajú hostia, potom pobavenie, keď bolo samozrejme trochu viacej alkoholu, tak sme mali premiérne choreografiu Opilci až po tie priatky u Haľamov. Áno, práve tak. My aj keď sme chystali tento program, sme si tak koncipovali aj choreografie, že by sa súladnili s celou touto rozprávkou okolo priatkov. Tu sme zapojili aj ženy, ktoré nám veľa pomohli v celom tom ambiente okolo tých priatkov a trošku aj vyrozprávali, ako to bolo. Bolia kedy, takže no, premiérne táto choreografia s Opilýma, keď si ma videla veľmi Opilýho, nebola, to premiérne je s touto generáciou, ale bola už predvádzaná voľa koľkorát zo staršou generáciou. Ale dlho sme nevystupovali, takže proste hádam, aj diváci sa potešili. Orchester hral naplno celý večer pod vedením Vladislava Forgáča. Mne sa dnes večer páčilo, myslím, že bolo celkom dobre. Bolo troška nám namáhavé skúške, aj tak možno vypadlo dobre, teda, že nám deti mali ten predĺžený, ako inak poviem, ráspust, takže sme to potom troška využili, aby sme ich viac vyforsírali na skúškach. Tak čo ja myslím, že bolo celkom dobre. Zuzanská zábava za nami, už sa pripravuje niečo nové teraz? No tak už pomaly budeme si myslieť, rozmýšľať, čo dáme za Veľkú noc. Je to aj deľako, ale aj nie. Príde to chytro. Po Veľkej noci už budeme mať súťaže, áno, aj v Hložanách na tancuj. No. To, čo si všímam, že skôr sme mali detský orchester a dospelý, teraz ste vy vlastne jeden orchester. Áno, jeden, ale nikdy sme nie všetci. Tentokrát voľačo boli nám dievky na flautách
zaujate njevjem, što bolo vjem, že mi njem povjedali, že oni ne možu. Huslista nam isto jedan malo voljake zaveske, tak ne mogu vanje ovom. No. Ale hlavne to, čo si všímam, že teda striedajú sa tu a sú v orchestri všetky generácie. Myslím si, že to ešte stále dobre, kým máme kto, aby sa striedal. Aby to nespadlo, ako čo bolo voľa kedy pred, neviem, 20-tima, alebo aj viac tými rokmi, že hrali sme 5. Členky Združenia žien v rozhovore s moderátorkou programov zaspomínali si na zábavu počas zimných mesiacov. Viete, ako si ja spomínam? Každina myslela ráno stať, vykúriť pec dobre, že by sa zohrialo. To bola murovaná pec a sa prichystávali raňajky. Tu sa spúšťalo matejka, majoška, aj čo bolo, aj kyslá kapusta sa dodala. A keď sa to zakončilo, potom dochádzali na priatke. A boli veľké sňahy, veľmi veľké sňahy. Zapriahli kone a do tých veľkých saní, takže sa išlo na saniach, na priatke. Nielenke boli Zuzani, menini. Ale keď celú zimu, lebo vtedy sa nemalo detať. Neboli ani televízory, ani rádio nebol. Takže sa celá rodina od jednej rodine do druhej sa chodilo. Keď sa raňajky obavili, potom polunia sa chystalo. Za polunia sa varilo paprikáš. Taký bol zvyk, lebo druhu ani nebolo. Paprikáš sa uvaril, aj tie robili sa pampúche, herovke, špricskrofne, kukurica varená s makom, pukance, čaj sa varil, aj kompot sa dával. Deti sa hrali, ženy robili, kera plietla, vyšívala, priadla, boli aj krosná, tkalo sa handroške, tedy boli veľa konope, tak s konopou to sa tkali klinovníke, obrusy, handroške. Potom už po večeri, prišiel večer, muži sa karčali, deti sa hrali, aj prichystávalo sa domov. Muži si aj vypíjali potrošky, aj pálenko, aj vínko. Aj tak si ja to pamätám, to veľmi bolo pekne. Aj scenografia bola trefná, ako na priatkách. Záväzný kolovrat, ale aj koláče či pukance. A medzi hostiami boli predstavitelia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Predsedníčka Libuška Lakatošová, podpredsedníčka Tatiana Vujačičová, predsedníčka výboru pre informovanie Anna Horvátová, predseda výkonného výboru rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Dragoslav Bondi. Tento program bol jedným z kamienkov v rámci jubilejného roka pre staropazovských Slovákov. V pondelok 24. februára popoludní sa v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove stretla na priatkách početná skupina žien zo Združenia pazovských žien a pozvali si medzi seba aj kamarátky zo Združení z Janušíka, Aradáča, Lalite a Selenče. Nálada bola výborná, čo sami uvidíte v nasledujúcom príspevku. Medzi ženami si posedela aj kolegyňa Mária Vršková, ktorá hovorí, že takéto stretnutia sú obohacujúce a osviežujúce, a že mladšie ženy, jej rovesníčky, by si mohli zobrať príklad a mohli by sa tiež takto skupinovo kamarátiť. Takže teraz sa vyberieme na priatky do spolku. V rámci úvodného programu sa prihovorili vedúce hostiteľky. Pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová pripravila krátku prednášku na tému Popolcová streda. Niektoré ženy prečítali príbehy z dávnych čias, ako to bolo kedysi na zabíjačke a pri ručných prácach, a zaspievali aj staropazovčanky zo speváckeho zboru. Chceme priatky zachovať od zabudnutia. Fakticky urobili sme to nielen, že by to boli samé priatky, ale aby to bolo také združenie a druženie so ženami, aby sme sa zoznámili s mnohými prácami, ktoré oni robia, ako oni zachovávajú svoju tradíciu v svojich dedinách, lebo tu máme mnohé členky, konkrétne teraz z Banátu. Prvý diel sme to robili pred týždňom, keď sme mali ženy z Báčky, a robíme to v dvoch dielach práve preto skrz priestoru, aby sme mohli sa všetkým venovať. Lebo keď nás je veľa,
tak normálne, že sa nemôžeme všetkým naraz venovať. Istotne počujete tento hluk za mňou, 100% každý s každým rozpráva, každý ho chce vidieť. A touto príležitosťou sme povolali aj pani farárku, aby sme si spríjemnili už teraz nastávajúce veľkonočné sviatky, lebo už teraz dochádza ten pôst. Aby všetci si uvedomili, že teraz už máme toho 26. tú Popolcovú stredu, keď už máme tých 40 dní do tej Veľkej noci, tak aby sme vedeli, že prečo sa to volá Popolcová streda a čo nám fakticky odkazuje. Potrebné je aj trošku sa zabaviť a aby sme to naozaj ukázali, že aj my v tejto našej starej Pazove, budúcom mestečku, voľačo vieme a ukážeme. Po úvodnom programe nasledovala voľná zábava s občerstvením. Ženy sa venovali ručným prácam, jedna od druhej sa priúčali, vyrozprávali sa a nadviazali nové kontakty. Naše združenie tak existuje už jedných 10 rokov. Stretávame sa pondelkom, kde vyšívame, hačkujeme, bavíme sa u stvari višnjami, varíme džemy, slatkvo, višnjovi liker. Približne koľko žien má vaše združenie? Pa máme také vrsty, 15 žien je to, ker je sa viac menej aktivne, trochu menej aktivne. Aký program tu máte dnes v Starej Pazove a ako sa tu cítite? Tu sme po prvýkrát, veľmi nám je pekne a doniesli sme si vyšívky. Vyšívame, hačkujeme, no je to aj čo hačkujeme. Náš spolok je založený ešte dávnych 1991 roku pri miestnom odbore Matice Slovenskej. Od roku 2006 sme sa registrovali a fungujeme samostatne. Máme tak 20 členiek, takých aktívnych. Schádzame sa každý štvrtok, robíme ručné práce, taktiež na tých našich stretnutiach sa pozhovárame, vymeníme si možno nejaké recepty, nejaké skúsenosti a pobavíme sa pri ručných prácach. Taktiež spolok sa, všetky spolkárky robia aj koláče, takže sa, keďže odchádzame niekde na nejaké podujatie, takže sa prezentujeme aj s nášma koláčami. Sme tak ako prítomné ako na festivale zvykovaj obyčají v Aradáckom Šírom poli, tak aj na Hroznovej oberačky a ostatných menších podujatí. Ako sa cítite v Starej Pazove? Ste tu prvýkrát alebo možno viackrát a aký tu máte program? V Starej Pazove sme nie prvýkrát, dosť často my chodíme, kedykoľvek máme možnosť, keď nás povolajú, vždy rady prídeme a vždy nám je tu pekne. Teraz sme od 95. sme pod týmto kamenom, no aj teraz veľa viacej aj robíme, už teraz máme rôzne naše podujatia, robíme aj my priatke. Robíme výstavu, teraz budeme mať 1. marca, to nám je 8-martovská výstava, predaj tortov, kvetín. Máme krojovú, to je vlastne prehliadka krojov, tohto roku nám bude už 13. krát, ako to robíme, to podujatie. Tu sa nám všetky tieto zväčša sa združenia z asociácie slovenských združení žien a máme aj z našej obci, aj okolia, takže je to naozaj krásna prehliadka krojov. Potom máme v auguste na veky našu, za našu obec, to je naša výročná stretnutia. Ideme kde kto nás povolá, my povolávame, máme hostke, aj tak. Neviem, či sme spomenuli, koľko máte približne členov, aj ktoré dni sa stretávate? Členkov teraz už nemáme, asi tu do 20, čo platia členstvo a takých aktívnych je to jedno 10, ale schádzame sa každú stredu aj každú nedeľu. Aká veľká skupinka ste tu prišli dnes k nám, ako sa tu cítite a čo tu robíte? Dnes sme prišli 4 ženy, prišli sme spolu so Selenčou, keračo vyšívame, zväčša vyšívame.
Rada prihadzame do Pazove, lebo aj oni zda sa mi žanji raz nas nje ordili, že boli na každej našej krojove, na tak aj mi sa potom vybereme na tú cestu, preci nam je trošku ďalje, a malo nas je, ale zazlim se usilujeme, že by sme prišli. 37 rokov už fungujeme. Prvo to bolo len v škole, ale sme teraz dostali miestnosť v Dome kultúry, tak tam máme postavený temet, no, tam je naozaj všetko, sa zbierajú všetky veci, takže to svet darúva tam, aby sa to merkovalo. Môžem vám povedať takto, že Selenča je zvláštna, lebo nikto nemá kroj požičaný, ale každý má svoj kroj. Kerevo dieťa, napríklad boli Slavike, spievalo 80 detí, tak boli v svojich sukniach oblečené, v svojich košeľách vyšitie. A myslím si, že je to naozaj zásluhou tej našej etnoizby, ako my voláme. Lebo tam sa tie kroje merkujú a teraz sa deti obliekajú do tých. To starvo sa všetko vracia. A vaše združenie približne koľko má členiek? Aj ako často do týždňa sa stretávate a čo robievate na tých stretnutiach? A takto vám poviem. Nemáme priestor, kde by sme sa stretávali, ale z príležitosti, keď je potrebno, aby sa robili výstavy, napríklad k 8. marcu, napríklad založenie Selenči, alebo keď je, tak sa stretneme a naveky sa inštaluje nová výstava. Boli výšivky, košeliek. Teraz idú byť hrubie tie naše ručníky, čo sme voľa kedy nosili a čo sme my ženy aj štrikávali. Tak tie ručníky idú byť vystavené. Napríklad boli oplecká, boli zástery, boli všetko, čo, obrusy už, čo vyšívame. Napríklad, čo sa týka teraz, čo vám vravím, tie Slavike boli, ja sa veľmi bavím ručnou prácou. A ja to tým deťom všetko sprejmam, aby boli zrichtovanie. Aj bielke peglam, aj košele vyšívam, aj sukne šijem. Prišli sme do Starej Pazove veľmi rád, lebo Pazovu myslíme, že založili Selenčania. Tak sa veľmi družíme s Pazovou. No prišli sme sem, zdravím veľmi rád, aj sa povolanie kultúrno-umelecké spolky už nadviazali. Tak aj keď budete mať založenie Pazovi, už sa povolaní, že majú prísť sem s programom. Spoločný program bol v Selenči a teraz má byť v Pazove ten spoločný program. Tak viete čo, páči sa mi toto, že sa tak schádzame a bar si vymeníme, bar sa tu vidíme. Tieto stretnutia sú pre mnohé ženy obohacujúce a osviežujúce. Opýtali sme sa evanjelickej farárky, ako vidí a hodnotí toto podujatie ona. To, čo teraz počujeme, je, že sú ženy veľmi hlučné. Tak podľa toho by som povedala, že im je tu dobre. Oni netancujú a nezabávajú sa nejakým spôsobom, že majú jednu osobu, ktorá pre nich robí show, ale medzi sebou jedna s druhou hovoria. Takže považuje, že je to dobre, že vlastne misia splnila svoj účel, tak to poviem. A predpokladám, že keďže už viackrát sa stretli viac rokov, nielen táto skupina ľudí, ale aj v iných našich prostrediach, že vlastne sa medzi sebou poznajú a stávajú sa také dobré týmy a aj priatelia. Počula som mnohé osoby, že medzi sebou si aj telefonujú, aj píšu si, už teraz týmito modernými spôsobmi komunikácie, takže verím, že je dobre to spájanie ľudí. Oni si aj vymieňajú nielen názory, ale aj veci, aj všeličo, učia sa aj tým novým remeslám, staronovým remeslám, tak to poviem. Takže verím, že má to zmysel aj pre budúcnosť. Združenie pazovských žien, ktoré bolo hostiteľom priadok, vedie Anna Horvátová. Aj na ňu sme mali rovnakú otázku. V čom vy vidíte zmysel alebo cieľ takýchto stretnutí? No, zmysel je v tom, že v prvom rade, že sa stretávame, znamená zo všetkých osád slovenských, a tie združenia tu sa s nami družia, my chodíme k ním, oni k nám. To je jedno. A druhé, potom tu si vymeníme svoje myšlienky, svoje zážitky.
poprečitujeme si niečo, porozprávame sa, poradíme jedna druhú a samým tým niečo aj sa naučíme, jedna niečo robí, druhá iné a potom tak si vymieňame aj o práci, aj o varení, o pečení a tak všelijaké rôznorodé máme také nároky na to. Viem, že vaše združenie je veľmi aktívne. Čo pripravujete do blízkej budúcnosti? Ma, tak vidíte, teraz už sa nám, ponieważ máme tohto roku veľký jubileum, 250 rokov od príchodu Slovákov na Dolnú zem, tak chceli by sme to zaznamenať počas celého roka, aby to bolo tak, znamená všetky aktivity, ktoré sú väčšie a takého širšieho rázu sú venované práve tým oslavám. A samým tým aj ženy chcú prispieť k tomu, tak nazdáme sa, že budeme mať ešte možno nejakú výstavu práve teraz v kvetnej nedeli. Mali by sme urobiť, nainštalovať a tak potom stále niečo sa tak deje tu, poprepletané, popretkávané je s týmto. A tak si nazdám, že aj my budeme pripojené a zapojené rovno do toho samého projektu, do tých oslavov. Jedným z cieľov takýchto podujatí je okrem zveľaďovania sociálneho a kultúrneho života tiež prispievať k zachovávaniu našich tradícií a obyčajov. Organizátorom priadok bolo Združenie pazovských žien a miestny odbor Matice slovenskej v Starej Pazove. Pazovské vína sú čoraz kvalitnejšie vďaka edukáciám a spolupráci s odborníkmi. Konštatovali v sobotu večer na Pazovskej viniade. Okrem výrobcov vín zo Staropazovskej obce zúčastnili sa aj vinári zo Smedereva, Batajnice, Belehradu. Po vyhodnotení nasledovala koštovka a kamarátenie. V kategórii bielých vín zlato patrí Jankovi Majorskému zo Starej Pazovy. Najlepšie červené víno vyrobil Vedran Vásič z Belehradu a medzi výrobcami ružových vín prvenstvo patrí Zdenkovi Tótovi zo Starej Pazovy. Zdenko, povedzte mi, ako vy robíte teraz víno a samozrejme aj tú historku. Vy ste zdedili vinohrad, predpokladám, od svojich rodičov, starých rodičov. Starý rodič, otca, aj 35 rokov ja vyrábam víno aj obrábam vinicu. Ale iba pre nás. Ja aj sime nevesta, my sme, kedy kto čo môže. A povedzte mi, držíte sa tradície toho, čo ste sa naučili od otca, od deda, alebo počúvate odborníkov? Aj tradície, ale počúval som baš aj enologa, tuto pani bola zo Slanka minulého roku. A ona mi vysvetlila, ako čo by mal dodať, čo by mal zobrať svina a ako spraviť. Jo. Čo vám radila a zdá sa mi, že ste ju počúvali? Radila mi kyselosť, mal som málo. A potom mi radila, aby som doniesol do Slankameniu na analýzu. A tam mi povies, daj mi ale novo víno, keď je. Viem, či mám dodať. Nenosil som, ale som sa pridržal prečo druhého starých receptov od Edveča. Teda toto je vlastne vlanejšia úroda, vlanejšie víno. Už ste v tomto roku boli vo vinici a kedy sa začínajú práce? Nie, som prišiel, stadil, ja som celý týždň. Ja som to roku už bol 3 týždne vo vinici. Penzista som podal, často som tam. Aj potom zabezpečeno všetko, ako aj doma potom. Tam ticho si na pokoje. Trocha robím, mám trocha stromy ovocnie a už som počal rezať aj túto, porezávať vinicu. Vinič. To sú výsledky zo stretnutia vinárov a vinohradníkov, ktorí sa na ochutnávke vín stretli v sobotu večer v predsále divadla v Starej Pazove. Odborná komisia na čele s enologičkou Májou Spásičovou hodnotila spolu 38 vzoriek a konštatovali, že vína sú kvalitné a ku kvalite prispievajú aj takéto podujatia, na ktorých si vinári môžu vymieňať svoje skúsenosti a môžu sa poradiť s odborníkmi. Najväčší kuriozitet je v tom, že je od tých 38 vina bilo čak 14 zlatnih medalja, što zaista možemo da kažemo da su vina izuzetno visokog kvaliteta ove godine. Ja mislim, že je to veľmi dobre. Evo, máme čoraz viac a viac zaujencov aj o vinohradníctvo a aj o vinárstve. Lebo jedno s druhým súvisí vlastne však aj
teraz mladší vinohradníci sa zasadzujú o lepšie vína, lepšie sorty, hrozna a kým skorej sa pestovali prevažne naše tieto odrody, slienské, predovšetkým Slankamienka, Prokopac, neviem, Portugízer aj to. A teraz už máme novšie odrody, aj inakšie vína. A myslím, že to je to, čo vlastne posunúva vinohradníctvo aj vinárstvo napred. Vie, že vaše vína aj víťazili. Či v priebehu týchto rokov počúvate vy osobne odborníkov, radíte sa s mladými, alebo zostávate pri výrobe tradičnej, ako čo ste robievali aj doteraz, čiže skôr? Dobre, ja prevažne zostávam pri tradičnej výrobe, ale predsa si dám aj novšie tieto poznatky, vynálezy, návrhy, aj sledujem aj literatúru o hrozne, o vinárstve. Aj teraz, keď bolo Hlas ľudia, tiež som to všetko preštudoval, môžem povedať. A pravda, že potom si voľačo aj z toho použijem pri výrobe svojho vína. Ktoré ste mali najviac? Robíte červené, biele, ružové, alebo ktoré máte? Ja som skorej mal, dobre, ružové som mal, aj mal som aj červené, ale teraz sa mi nepodarilo v lani oberať osobitne to čierne hrozno a osobitne toto rozé červené víno, aj vlastne hrozno, aj biele. Ja som kombinoval obyčajne biele aj slankymenku. To mám plemenku, bielu, smederevku a ešte mám tam nejaké sorty staré. A osobite som oberal Hamburg, Vranac aj Prokopac, to je čierne. Tak to bolo potom, ako to čo sa hovorí, že červené, alebo my radšej povieme čierne víno. Organizátorom tejto viniády bol Spolok vinohradníkov a vinárov zo Starej Pazovy založený pred 5 rokmi, v ktorom je teraz 26 členov. Gastronomicko-turistické podujatie, tradičná bieloblacká klobasiáda alebo súťaž vo vyhotovovaní klobás sa po 7 krát konalo v nedeľu na Juliáni v banátskej dedinke Biele Blato za rekordného počtu návštevníkov. 7. bieloblacký festival klobás a domácej pálenky navštívilo viac ako 15 000 návštevníkov, ktorí si okrem bohatej tradičnej vojvodinskej gastronomickej ponuky za krásneho počasia mohli užiť aj z bohatého kultúrno-umeleckého programu, ktorý bežal na ústrednom javisku vo Veľkom stane nedaleko základnej školy. 7. bieloblacký festival klobás a domácej pálenky navštívilo viac ako 15 000 návštevníkov, ktorí si okrem bohatej tradičnej vojvodinskej gastronomickej ponuky za krásneho počasia mohli užiť aj z bohatého kultúrno-umeleckého programu, ktorý bežal na ústrednom javisku vo Veľkom stane nedaleko základnej školy. Tohto roku máme 60 súťažiacich. To sme spravili krok napred. Nemohli sme rokami nájsť taký šiator, ako čo teraz máme, ako čo sa vidí tu poza nás. Takže tých 40, čo bolo doteraz, teraz sme uspeli, čo povie sa, za 50% zväčšiť. Takže myslíme, že dnes ešte, aký je pekný čas, bude to pekne. Súťažiacich máme zo všetkých stranov Vojvodiny. Tu sa nám aj, teraz som videl, prišli Šídania, z Bačkého Petrovcu, zo Subotici, Pančeva, tu z našich, čo povieme, z lokálu, Stajitevo, Ečka, Mužľa, zo Zreňaninu. Máme jeden spolok z Rumunska, to je naša ako bratská dedina, takže máme zo všetkých stran. Návštevníci najviac dochádzajú z veľkých mestov, Nový Sad, Zreňanin, Belehrad a máme, už sa nám hlásili, dva autobusy zo Slovinska.
Podujatie tradične organizuje Združenie kuchárov amatérov a miestne spoločenstvo Biele Blato, ako aj turistická organizácia mesta Zrenjanin. Bez klubu bieloblatských žien neprejde ani jedno podujatie v dedine, a tak ani 7. klobasiáda. Myslíte, že popredáte všetko, čo ste prichystali? Dosiaľ sme nemali dosť, tak sme sa ako trápili, do poluňák sme mali ešte dosť koláče, ale viete, ako to tu funguje. Ľudia sa prvo najedia klobásu a potom prídu na sladkosti. Tak myslíme, že si predáme to všetko. A v Lani som prvý raz odišiel do Šídu robiť domáce klobásy a som dostal prvo mesto. Tak sme zaintrigirali, ideme vidieť potom na tento kraj, tam sme boli sujeme, tak vidíme teraz tu, ako tu vypadne, či aj tu bude, čo bude inakšie, alebo nebude. Viem, že ako robia Petrovci, viem, ako robia Srieme, viem, ako robia Báčke, a teraz budeme vidieť, ako panáče, či ja čo vezneme, alebo robíme. Prvýkrát som ekipu doviedol sem, kedy budú robiť klobásy. Teší ma to, že som úspel ich doviesť, aj že začne táto spolupráca pomedzi Bieleho Blata aj Šídu. Včera sme boli v Banskom Petrovci, tak nadviažeme tie naše styky, už keď nás je všetko menej, barnak sa stretneme pri tej klobásy. Možno aj za to, že ste tie dátumy nejako rozdelili, že nie v istom čase. Áno, my ako Šídska klobasiáda sme najstarší a potom už Petrovec posunul svoje a teraz aj Bielo Blato posunulo, lebo mohli sme na istý dátum, tak ozaj ľudia chcú prísť aj na jednu, aj na druhú manifestáciu. Ak je to istý deň, to sa nedá. Ste sa zúčastnili aj súťaže o najlepšiu domácu pálenku? Tohto roku som zapozdil, som nevidel, že nie je tak ako v Lani, ale každý rok sa zúčastňujem a dostával som zlaté kolajne, srebrné a tak. Je vám trošku ľúto? A ľúto mi je, že som zapozdil, jeden deň som zapozdil, ale na rok si dám viac pozory, aby som to načas priniesol. Očakávate možno nejakú cenu, pokiaľ ide o klobásu? No pravda, že všetci čakáme prvé miesto, ale naviac je to taká, aby sme sa tu stretli s kamaráty, pozhovárali a tak. Môžu povedať, každý víkend máme, kde tajna tieto súťaže, takéto podujacia. Veľmi sa nám to páči aj pekne, všade združíme sa, máme priateľov aj tu, aj všade. Kde plánujete ísť napríklad na budúci víkend, na aké podujacie? Na budúci víkend plánujeme do Padine. Tá je oceňovanie tenkej klobásy, suchej. Manifestácia sa volá Víno, hudba, klobása. Plánujem tatať, ak sihne, lebo behom minulého, budúceho víkendu máme aj turistický sájam v Belehrade. V konkurencii 60 súťažiacich tímov najlepšiu klobásu vyhotovil tím Farma Horvát z Banského Petrovca. Druhú najlepšiu klobásu vyhotovil PP Mrgič Perles a tretiu Frižider Nový Sad. Cenu za Fair Play udelili tímu Klub Tisa 63 Nový Bečej a Klobasiáda Šíd, lebo ich členovia boli v posudzovacej komisii. V Popolcovú stredu sa začal veľkonočný pôst. Je pohyblivým sviatkom, ktorý sa ráta podľa lunárneho kalendára. Popolcová streda pripadá na 40. deň pred Veľkou nocou a nasleduje bezprostredne po fašiangoch. Tvorí prechod medzi fašiangovým a pôstnym obdobím a je prvým pôstnym dňom. Hovorila som v podstate o tom, že kedy asi vznikla tá Popolcová streda, niekedy v 7. 8. storočí, ako je to medzi našimi spoluobčanmi odlišné vlastne, že aké tradície máme pred začiatkom pôstu, počas pôstu a tiež napríklad o tom, že ako napríklad v rímskokatolíckej cirkvi na Popolcovú stredu mávajú také služby, kde sa vlastne
farár, ktorý tam je, kladie prítomným na čelo znak kríža z toho popola. Potom sme analyzovali, že odkiaľ je ten popol, vlastne, že od vlaňajšej kvetnej nedele, keďže rímokatolíci prinášajú na kvetnú nedeľu so sebou také ratolesti, ako pripomienku na to, že Pán Ježiš, keď schádzal do Jeruzalema, tak prinášali pred neho palmové ratolesti. A potom vlastne katolícky farár má spáliť tie vlaňajšie ratolesti a z toho popola klásť ľuďom znaky kríža. My evanjelici, ak by sme analyzovali tak Bibliu, ako čo aj sme, aj túto na tomto stretnutí som listovala, najmä v Starej zmluve, kde sme našli niektoré príbehy, kde osoby sa obliekli do vrecoviny a sadli si do popola na znak pokánia. A potom z proroka Izaiáša z 58. kapitoly som čítala taký krásny text, iba dvojvetový, v ktorom píše, že čo vlastne Pán Boh od nás očakáva, aký pôst, lebo Popolcová streda je vlastne začiatkom pôstneho obdobia pred Veľkou nocou. A Pán Boh tam jasne hovorí u proroka Izaiáša, alebo cez proroka Izaiáša, že pôst, ktorý si on praje, aby sme sa napríklad oslobodili spod jarma, aby sme utláčaných oslobodili, aby sme neboli my utláčateľmi niekomu alebo niekoho, aby sme vyslobodili vlastne ľudí spod akéhokoľvek jarma, vrátili im slobodu. V dnešnej dobe, v 21. storočí, je veľa toho násilia, veľmi jasne o tom hovoríme. Aj cez mnohé organizácie o tom jasne vyzývame národ k tomu, aby sme konali spravodlivo, aby sme boli voči druhým ľuďom naozaj ľudia. A teda aj to pôstne obdobie je takým krásnym obdobím na to, aby sme vlastne sa zriekli nejakých svojich zlých, nesprávnych spôsobov, ktoré konáme voči druhým ľuďom napríklad. A teda vlastne hovorím, Popolcová streda je začiatkom pôstneho obdobia, ktoré trvá v podstate 46 dní. Vždycky je tá Popolcová streda na inú stredu, keďže sa posúva dátum Veľkej noci. A 46 dní možno mýli trošku ľudí, lebo hovoríme, že pôst trvá 40 dní a 6 je vlastne v tom nediel, ktoré nie sú dňami pôstu. Tak to skrátka povedané. Keď som bola na 15. výročí Tabity, tam sme počuli 10 zlatých pravidel pre manželov. Mohli by ste mi teraz tak vymyslieť, povedať nejaké tri pravidlá, tri rady? Čo môžeme robiť počas pôstu, aby sme čo najlepšie boli pripravení na Veľkú noc? Áno, ja som aj týmto ženám, aj samej sebe hovorila, a to si treba opakovať, že vlastne môžeme si dať nejaké predsavzatie, že počas pôstneho obdobia sa naozaj fyzicky nejakého jedla zrieknem, aj keď to nie je hlavné, čo Pán Boh od nás očakáva. To by som povedala pod 3. Pod 2 by som povedala dať si nejaké predsavzatie, že budem niečo dobre konať. Možno konkrétne nejakému človekovi alebo nejaké skupiny ľudí, že každý deň urobím nejakú láskavosť. A asi tak pod 1 by som povedala tiež také obrátenie, metanoja, zmena spôsobu, aj zmýšľania, lebo vlastne z nášho vnútra prichádzajú všetky veci, ktoré sú aj dobré, aj zlé. A treba zmeniť svoj spôsob zmýšľania, napraviť sa k lepšiemu. Nám ubehla rýchlo táto hodinka, verím, že aj vám, a toľko na dnes, keď ide o vysielanie S vami a pre vás, ktoré podporila Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. V každom prípade odporúčame vám, aby ste aj naďalej zostali pri obrazovkách a sledovali program Rádio Televízie Stará Pazova. A premiérne na budúcu nedeľu už pripravujeme nové číslo tejto relácie. Všetko dobré a dovidenia.